Takže vítam vás u môjho prvého videa a toto video bude informačka. Takže ako prvý bod by som vám chcela niečo podať o mojom obraze. Áno, je horší, lebo natáčam na mobil, ale plánujem si kúpiť nejaký foťák alebo kameru, takže nie všetky videá budú také hrozné, ale budú aj lepšie, nemusíte sa báť. A druhý bod by som chcela povedať, že o čom budú moje videá a budú, ako každé youtuberky majú, budú beauty, nejaké tagy, challenge, vlogy, ale asi najviac bude tých beauty. No a posledný, tretí bod, chcela by som vám povedať, že prečo som sa rozhodla natáčať. Rozhodla som sa natáčať preto, lebo s mojou sesternicou Zdenou sme proste si stále vraveli, že keď budeme riadne youtuberky a tak. No a hrali sme sa pred zrkadlom, akože natáčame a mňa to začalo ako baviť, tak som sa rozhodla, že to skúsim. Že ak sa to podarí, tak bude dobré a ak nie, tak nevadí. Za pokus nič nedáš, no. Takže tak som to skúsila a som tu. A keby ste sa pýtali, toto nie je moja izba, nebojte sa. Som u bratranca, on mi pomáhal teraz, intro sme robili, takže nie každé video bude sem, bude v mojej izbe, ale možno niekedy sa znova vrátime sem. A no, tak to je asi všetko k tomuto videu. Dúfam, že sa vám bude páčiť môj kanál. Môžete mi napísať do komentárov, že aké video by ste chceli ako ďalšie. Ja som rozmýšľala niečo s outfitmi, ale ešte neviem. Takže mi napíšte a ja natočím to, čo budete chcieť. A moje sociálne siete budete mať dolu v infoboxe. Tak čaute!